Hi, I'm Renata Bliss, and I'm your freestyle dance teacher. Billie Jean, 你摸也米兰卡。 Je to jen dívka, která tvrdí, že já jsem ten pravý. Ale to dítě ne, ní můj syn. Takže zdraví tě, Vivko, pro další partě. Brigitte a Vajto Kitty, parády, úvodně, povedz ty. Pan taxikár. Povedzte mi, dobrý úvodně. Povedz ty. Preboha. No, ale furt lepší jako GTA Vice, co chytí nemá steret, ne? To je takzvané party harma z auto. No, chlapci, vítam vás tu, áno, ahojte. K úvodu musíme si prejsť vaše komentáre. Prvá vec, niekto mi písal, že vraj keď si dám save a potom si dám akože od save, tak prejde 6 hodín. Je to pravda, ale nič mi to nepridá na mojich peniažoch tuto, takže je to úplne na nič. Druhá vec, preboha. Druhá vec, afuke metóda je úplne ohovne, pretože ty keď afukuješ na tomto jednom mieste, tak ti to nič nepridáva, ty musíš afukovať túto za dverami a potom si potom chodiť ručne. A afukovanie sa vôbec nedá robiť, keď je minimalizované okno. Keď proste si strihám videjko, nemôžem afukovať, to je sračka. Ďalšia vec je, že vraj v tejto hre si písali, sú také tie misie s políciou a sanitku a také srandy, že potom dostaneš vraj 200 životov a nejaký ten štít a super, akože budeš celý obrnený. Čo je cool, aj som rozmýšľal, by som to išiel robiť, ale potom serem na to, ja aj tak skápem aj s 300 životmi. Akurát čo by som sa stral 2 hodiny s tými misiami. Takže nejde robiť žiadne bokovky, ani telefónne chujoviny, ani proste prejsť tú hlavnú dejovú linku v tejto hre a budem rád, ak túto hru konečne dokončí a poď na to San Andreas. Ďalšia vec, že teraz sa rozjem proste úplne random od Georgieho. Po 2 rokoch, čo to točí v vidementi, ty vole, že by si mi to poradili. Ty vole, že na mape nápisy vieš dať normálne količko myší po priblížení, to nie, ale že si vieš dať normálne... Mne to nejde. Že vraj si vieš dať waypoint. Nejde mi to. Nejde mi to. Vraj si v tejto hre vieš dať waypoint. Nedá sa aj to sračka, bol to hoax. Takže berem späť ten hate. Z toho, že nejde otáčať myčko, sa dá dosť tak, že ťukáš po enteri a hýbeš. Počkaj, escape. Ťukáš po escape a hýbeš, vidíš? A posledná vec, čo som chcel... JAJ! Písali si mi, že tieto hre sú easter eggy. Normálne easter eggy. Ideme si nejaký pozrieť, hej? Predtým, ako začneme s dnešnou misiou, mám našporený 42 tisíc, chlapci, 40 tisíc na ďalší pozemek. Pripravené pozemky máme. Mali by tam byť aj normálne misie, mi George ríkal, takže akože... Dneska konečne normálne misie, ale ešte predtým, ako pôjdeme, hudbičky... Woo! Poďme si pozrieť easter eggy, o ktorých mi písal jeden typeček. Tuto, kde sa bol minulé, bolo to video vo videjku, je tam proste miesto, kde sú dvere a v jednej časti je taká čierna diera. Neviem, čo tam je, uvidíme. Každopádne na dnes tu mám nejaké vaše songy, pozrel som si komentáre z predloh partov, 5 songov som zobral, poďme na to. MP5 vydávať, čo to bude? Wow! Jo! Je to ona. Tak to písal, vaše prianie mi je rozkazom. A už končí. Nechcem byť iba bez te, aspoň chvíľu. A ideme ďalej. Počkaj, ale kadiaľ. Čo bude ďalej? Nie, nebude nič, lebo som sa vykydal. Aká ďalšia songa, prosím, aj mi tam 5. Wow! Chlopci! Dnešný playlist nájdeš v popise videa. Wow! Jo, toto prosím pekne, Virus Syndicate, a ideš. Hneď sa lepšie, nie? Neviem ovládať to auto ani. Dobre. Jo. To sa nedá šoférovať. Woo! Tuto presne to je! Aha! No, uhni, vypadni. No, to bola trošku silnejšia hudbička, ako som chcel. No, proste to je hudba, ktorá ťa privedie k cieľu. Ja som tu tancoval a neviem, ako som sa ocitol presne tu, kam som chcel ísť. Víš, že tu tie dvere sú, ale má to byť ešte nejaká jedna budova, kde tie dvere nie sú. Ja sa kus prejdem a skúsime to nájsť. Bol som si trskol nohu, jak som tu tančil. Move it, jerk! Ja, tvoja mamka je jerk. Tuto to je. A tuto vidíš, že dvere nie sú. Neviem, čo tam je, ale tu je proste diera. Ideme tam. Byt 3C.
Čo si, ty vidíš znútra von ľudí? Toč. Toč. Masaker motorovou pílou. No poďte. A jedeme. Čo kričíš? Toto čo ide? Toto je cool. To čo? Aj to píšti. Tak to ideme ven, chlapci. Texaský masaker motorovou pílou začína. Držte si vajčiska, za chvíľku si nebudete mať držať čo? Bo vajčiska ma nebudete. Ideme. Toto je aké cool. Vajco, keď u mňa stúplo, to je one hit normálne aj po ňom. Jak uteká? Táto uteká tiež fajno. Tento sa toho nebojí. Pane, ale ja mám motorovú pílu. Čo si? Oh, krvavá obrazovka v GTA Vice City, čo si? Kamarosi? A to sa má raz motorovú pílu v nejakej misii v GTA 3. To čo bolo? Ha, som sa prerezal sám. K trojke bola motorová pila, nie na konci. To si pamätám, cool. Dobre, poďme na tú misiu. Dobrý úvod podľa mňa do dnešného videjka a poďme na to. Poďme makať. Ide sa makať. Čo je? To čo bolo? Aj hovno. No má spolu jazdca, ideme. No, ideme do Kaufman, Kaufland Cups. Kauflandové taxíky. No, to je pekne, to máme kúsek od našich cherry popperov. Skúsme na trafi, či sa orientujeme, hej, bez mapy čelenk. Dáme zatiaľ ďalšiu hudbičku dnešného videíka, chlapci. Čo to bude? Woo! Toto je prosím pekne, tuším, tá DNA songa, čo by to posielal, neviem presne, ak sa volá, ale ako... Má niečo do seba, ako dobre sa počúva. Tak a dobrá na projížku by som povedal, nie? Povedz ty. A my sa máme niečo s taxíkmi. Zdravím som, čo tam bude taký ten kameň úrazu a v čom to bude ťažšie ako taxikárska misia z Mafie jednotky. O, ty si idiot. Začala moja orientácia zlyháva celkom, ale uvidíme. Prechody! Jak odletila? Rovno do neba. No tu máš most, Iceland Bridge. Dobre, ideme. O, ty si chuj! Nie je ho chyba. A ideš. Rozbiehaš sa a... Taká akože chillovička, fajnovička, nie? Povedz. Teda to by to malo byť a teraz sme odtiaľ kúseček, ty blbeček. Však choďte do ryti, a čo dnes to proti smere? No teraz, počkaj, pozerám do mapy, ty chuj, tak nemám GPS. Teraz na tento okruh a túto tento slíže, čo tu je. A tu by to už malo byť, dajde. Tu by to malo byť. To čo je za auto? To je moje nové auto. Dobre, no ja tu nič nevidím, ale tu by to malo byť, dajde. Aha! Kaufland Cups. No. 40 000! Daj mi to, hudbička! Čo? Není hudbička? Kaufland taxíky. Ideme por dialogen. Nejaký mustáž, no dobrý deň. Toto je moje. Guess you're the new owner. What are you, mob, cartel? You don't look Mexican. Anywho, I guess you better get on with the things that are gonna change around here, crap. Maybe get one of the drivers. Go steady on Ted over there. He's just had his hernia fixed. Tequila. Well, yeah, things are gonna change around here, lady. Máš výpoveď. Oh, crap, sonny. Máš výpoveď. Might as well leave this to me. I've been doing this for years. Now, here's this. We are now under new management, and things are gonna change around here again. Our new management team... Which gang are you? Well, I'm not part of any gang, actually. What's your goddamn name, kid? Versetti. Tommy Versetti. Our new management, that gang, is gonna make sure we get no... Did you like the capiche? I like the capiche. So this is how it's worked in the past. We run the firm as usual. If we get any trouble from rival firms, you beat the crap out of them. Then they beat the crap out of us. Then you beat the crap out of them, etc., etc. You got it? Yeah, I guess. Prečo? Just grab a taxi from the garage if you feel like jumping in. Prečo je táto robená štýlom, že stále viac zábavná? Najprv ma to úplne nudilo, hovadina, a stále to je viacej zábavne, že stále ma to viacej baví. To čo bolo? Dobre, Chávez. Už sa tu strieľa, ty vole, ja hoď, čo kúpim, tak to odsudním k väčšnému strieľaniu. Takže mám to tu, hej. Automatičné, automatičné. Nedá sa kupovať Škoda, už by som si zahral to v live strane, by si mohol hrať. Pogoda manky a degenerátor. Degenerátor. Dobre, typky nám sa dala voľno, vidím. Ideme teda asi si uložiť hru, hej. A... Áno. A aby nám to generovala peniaze, že musíme spraviť zase misiu, ktorú nám nikto nepovie. My musíme na to písať sami. Pereme taxík a ideme, nie? Prosím vám vymlátiť duču z ostatných.
Zapni num, nebo kapsok pro zapnutí do výplní taxikárské mise. Já se prý za to ještě pozdrav, hej. Peti, za něj, keď to dokončím, hej. Musím dát VIP nějakou misiu. Mám vyzíhnout VIP fary? Tak je na čo hovorila? Nevím, prosím, mám asi takovou vyzíhnout, já že mám takovou zmátiť. Dám kdové problémy. Som tu a čo? Že já té misie nepochopím nikdy. Že tam je že jsem idiot. Nič. Dobre, vrem späť, som úplně tupý degeš. Tu svieti taxík na ružovo. Mne mohli aj vysvietiť, že sem chod rozprávy, aby som nezvládol. Pome. No, to je misia. Som... Už som si kúpil taxikárskú spoločnosť a sám je musím... Jak minúta? Počkaj, stop. Kadiaľ poď, Ježiši Kriste. Takže na môj ostrov, hej? Pome. Vyral som si zlú cestu, dáme si ďalšiu pesničku nejakú fajnú. Zapaj. Na vašu žiadosť. Daj tam Geonesh Practice Music. Toto nie je normálny pokus, toto je iba practice. Keď to nedám, tak to nevadí. Ja milujem tým ľudí. Teda myslím vás, čo komentujete takéto srandy. 17 sekúnd to nejak chce stínuť. Mám niekoho VIP vyzvihnúť. No poďme. Hra to dobrá hudba, poď. Sadaj sa tu správnom taxíku. Cíhol som to čosi. Zatrup. Čím? klaxon. L-shift, P-shift. To je sračka. Stíham to? Taký vážny. Ja neutrvá... Aha! Čo? Ty čo hovoríš? To bol môj zákazník. Tu ja dostane peniaži. No chod do riti. Ja mám lepší taxík ako ty. Moje taxíky jazdia lepšie ako tvoje. Aha. Nechcem by som ich v taxíku, ktoré je zrvané. Dokrčený kufer. Zničené hen prevalím ťa. Zničím ťa. No a čo teraz? Dobre sa ti jazdí, ty debilko. Konkurencia. Ďalšia pesnička? Za svojím mestom. Nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím neon známým gestom. Práve odbilo 10 hodín. Dvo taxík teaser viem ja. Bude sa z neho dymie čierny dym. Tvojho zákazníka odveziem a zarobím tie peniažia na VIPčku. Chodoriči! Chodoriči! To už sa nám minulý pesnička normálne, ešte tam mal byť jedna pesnička, som umyslel. No a jak musíš to auto, ale kam ideš? Jako zere, teraz! Bam! No. Nastupte rýchle. Aha, dostral sa. Haha, don't hurt me. Ďakujem, dovidenia. Ty debilko! No počkaj. Ty dement! Čo? On ma zrazil. Tak ja úplne, že idem ozervať debila, on ma zrazil. Dobre celkom. Taxík ma odviezol a idem na to znova. No ja vám to skipnem. To z nejakou easy misia to bude celé? Mám rande so svojím mestom. Zervem ti toho zákazníka. Zdravím neony s námým gestom. Vyfakaj sa a zaplať mi. Dnes a nemusíš báť. Že ťa odvezie nejaký tchor z konkurenčného taxíka. Ja ho zervem. Jo, treba proste vyblokovať, spúčiť k stene. No, dívaj, a pome. Ty hovne! Jo, treba potom asi nejako inak zervať, neviem. Fakt, tým autom asi vyprieskať. Ser na to. Čo trúbíš, ser na to. Vyzdúb si. Čo mám teraz robiť akože? To je taká sračková hra. Ja nemám zbraň. Môžem ubiť auto? V mafii by to išlo. Dobrá misia celkom, nie? GTAčková, čo kiki, ako dobrá hra. No, berem si auto, nech neničí moje a tým ozervem. No a poď, zošrotujem ťa s týmto autom. Polícia, aha, výborne. Ups, a tu máš ty hovno. Skáp! No a tí policajti, tu sú otravný kus. Už mi zmizol taxík, mne zmizol taxík. Super hra, mne zmizol taxík, no aj mi zmizol taxík. Chlapej, a tejto tu stojí, toto je tak do fakara. Toto je tak do fakara hra. To som vybuchný. A ten taxík tu ostane podľa mňa na veky vekov.
Super misia. Dobre, potom sa zbaví hviezdičiek a potom ideme hrať. Toto je neuveriteľná hra. Ja neviem, či ja som idiot, alebo tá hra je proste sprostá, alebo obidve. Ale mne doma zmizol taxík a hente tam ostal. Poďme. Plnou rýchlosťou, plná rýchlosť. Bam. Ty čo si asi, mister? Stan ty normálne. A teraz sa odtiaľ to vytrepeš ven. Jak sa odtiaľ sa nedá vytrepať ven, ja som normálne sa dostal do opoteného územia. To kde som? To čo? Čo to je? To jak sa odtiaľ to dostanem, to kde som? Poď hore, no. Ja nechápem, čo sa deje. Dobre, som venku. Ja prestávam poberať túto hru. Tak zemri. Konečne sa pohol, ty idiot. Ty vole, toto je fakt, že radosť hrať. Zrejme sa mi ako odvezne, keď nemám taxík. No poď sem. Sadaj! To čo bolo? On ho zrazil. Toto proste nevymyslíš. Napíšte, prosím vás, tí, čo hrali Vajco Kitty, či si pamätáte, či sa vám diali takéto sračky ako mne. Bo to je už moc. Normálne som si vystúpil, že ho naberiem a on ho zrazil. Najprv mňa a druhé kolo jeho. A zmizol mi taxík. Fakt, toto je normálne táto hra. Jak som hovoril, že ma začína baviť, tak... Najväčšia sračka. Tyjo, to je nemožné už toto fakt. To je nová, to je sila. Máme ďalšiu pesničku, chlapci. Ja to už hral vlastne. Táto hra je proti mne, ty vole, fakt ti hovorím, proti mne. Oh, ja som ho prevrátil. Neprevrátaj sa, lebo vybuchne zákazník, boha, ty debilko. Nie! No, to bolo rýchle, ale speed a konečne. Za zákrutou som ho zerval hneď. Toto bolo easy, už som skúsil speedrunner. Mám neobmedzený čas, to je nejaká easy misia, to bude jediné, ja zdaň neverím tomu. Ako nepozeral som si, či niečo za tým, uvidíme. A toto je ona, ďalšia songa, posledná, ktorá chýba, tuším do piatich. Ďalšia z dielne, Virus Syndicate. It's Virus Syndicate. Eliminate. A ideš, hue. Disciple. A teraz... Poď, a ideš! Škoda, nemusím vystupovať. A hra stále pesnička. International Airport. Kráča si pohodičke, je všetko pohode. 1000! Ako za jeden taxík celkom akože slušná výplatička, nie? Ale počkaj, to bola celé dneska. To fakt odteraz mi generuje peniaze, všetko už normálne, že čo je? Ideme sa pozrieť, hej? Pesnička. Blížiš sa k dropu. Cítiš to? Ideš. Poď. Aj, som ľudia tam bol, aké ty vole, na ňoho, čo si, kamerel si? Ja neviem, kde som, ale som go vytriadna, nie? Policisti. Som zabudil tak, kde, ale odtiaľ sa vytrepem hneď. Čo, nie. Výborne. Nie. Utekaj preč. To policia to skrútilo kus. Bereme si do návočku. Ale už nie. Boa. No, taxík bereme, výborne. A vrácajme sa späť, chlapci. Dnešná misia išla skoro ako po masle, keby táto hra nebola dementná. Ale iba tíska to sa mi nezda, tam ešte na čo bude isto. Stay inside me. Ostaň prosím vo mne už. Ostaň prosím vo mne a zapni geodeš. Kedy bude geodeš, pivčo? Ináč som sa povedal, že zaujímavé, že ako najprv, keď začnem hrať výto GTAčko, si hovorím, že do faka 30 FPS hovno vidím. Ale hrám to 5 minút a zvykneš sa to proste hneď. Počkaj, to čo som tam videl? Nechodce. Hej, čo som videl? Ja tu nikdy rampa, ten most. No. Nie, tam je ďalšia misia. Nie, počkaj, save si to. Nie. Calling all cars, we're losing fares all over town. What's with you guys?
Je lockdown. I vypálime tie auta. No, pohoda. Znič tri konkurenčné taxíky, ako? Nemám zbraň. Idem si po zbranie do môjho menšnu. Ja mám zbraň! To odkiaľ? Tak to bude easy. Najľahšia misia. A už ide. Dobrý pane, kontrola cestových dokladov. Pane, prepáčte, kontrola. Cestná kontrola. Toč. Nič. Koľko ich nech viem? V zásade 3. Snáď som nebol podveden. 3 sú akurát na jeden part. To je až až. No poďme na to. Poďme na to, pane. Aha. Jak to zničiť? Asi jak toho prvého, že odstavím takde, no. No poď, toto zarvem hneď pri úvode. Ven. Čelovka. Bam. Ven, už superi so mnou. Chce ma zervať. Ten vie, o čo ide. To je 1v1, férovečka. No, čo ty hovne? Už sa s teba dymí? No, poďme. A nech sa páči, pane. Horíme, horíme. Horí taxík, horí. Horím. To je problém. On keď horí, tak pôjde vždy po mne. On musí horiť a nasaň do lata zdrhám. To sú dobre špinavci, samovrahovia. Ale už viem ako na to. Teraz to už dám všetko. Dobre, fix, čo celkom? Á, dobre. Ináč som pozeral, ale tá milá pesnička, čo som spieval, vieš? Daj, ignorám, štunaj. Tak proste dal som si do YouTube a top komentáre, že GTA Vice City. Proste je to cool, že aké rádia sú také spomienkové, vieš? Takže aj to chcem hlavne počúvať tie rádia a hry. Aha, debilko rovno do stromu to napálil. A ideš, ty púdeš. Debilko, slepý. Nie do mňa, aj zdráme. Zdráj, kým to vybuchne, dobre, jeden dole. Easy. Proste musíš na to na profíka. Profi zrávaš auto, je to, čo mi ide. Zrávať auta. Už ide ďalší trolo. Dobrý. Dobrý deň. Rýchlo von a musím sa kryť už vždy, hej? On ide vždy po mne a sa musím kryť, to je celé. Nie! Nie! To som v nejakej gangsterskej štvrti. Ideme ku plotu, na férovečku, sem. No poď. Nie. Sa musím vždy kryť. Boha, odznova. To bolo čo? Tak by som sa postavil na auto. To by tiež išlo, nie? Debilko. Dobre, postav sa na auto. Nie, postav sa rýchlo na auto. Výborné a máš krytie. Úplne easy. Úplne jednoduché, hen. Vymeníš si, vystrieľaš, horí, nasadneš a zdráš. Haha, easy. Ja som na to kápnul. No, že seba uhel. Zakuríme. Bože, ja som taký šikovný. Ha, bez návodu. Iba ťukneš a on sa už otočí, hej, a rýchlo vyšlapeš hore. Vyšlap hore. No, a on teraz bude krúžiť jak idiot a ty iba takto. V smere hodinový ručičiek, debilko. A už horí. Ha, také easy, také easy. A posledný. Ha, wow, to ako nejaký pochvaly, prosím, ja to som sám došiel. To mne debilovi napadlo. A nie, to je načas, easy. Odstavíme celú konkurenčnú firmu. To musíš odzadu ťukniť a rýchlo sa vyšplhať, hej? Ťukneš a on už v tom momente sa začne, ne? Nerváčiť. A rýchlo vyskočíš, ale vyskoč. Ale vyskoč. Výborne, a máme to. Ha, ha, Veľmi easy. A jedeš. Nice, GG! Wow, 2000! Chlapci, ja som god. Nádera. Posledná misia, dúfam, že sú 3. Výborné, až ja sa zabijem. No je street life furt po mne, ideme, posledná misia. Čo to bude? Final boss? Pesička? Čo? Čo, nejaká slečna? Nejaká slečna si ma žiada? Tak to idem, jeď by zeru Mark Mercedes? Ale nie, tak to je easy misia, ešte aj taká nepajničná. Si vyžerala presne mňa na taktikové služby. Dobrý výber, správny výber, to je najlepší. Mám dobrú hudbu. Som čakal, že nejaký final boss tam bude takáto easy misia iba odbe slečnu. Haló. Oni. A jedeš. Snad tam nebudú nejaké podrazáky. Nejaké habaďúry na mňa. No si čím si mám vozidlo 13, pán bol pri nás. To deje, ty vole.
To nie je na ceste. Kde mám ísť? Tu som dobrej? Tuto? Aha! Také moc otvorené to tu je. To sa mi nie je za to bude hábať ubra. Je to hábať ubra. Ajajaj, áno, final boss. Nie. Tá urbička k tomu. Final boss. Zústa nažijú jednu minútu, hej? To nemôže byť ťažké. Jednu minútu prežiť. Proti šiestim idiotom, čo nevidia ani ovládané auto. Hej, to sú debili. To sú trepy, to sú NPCčka proste. Nevidia, čo robia, sa vyburajú navzájom. Upa, pohoda, hej. Jednu minútu sa nažijeme, to je easy. Čak idem proste venoťa auto. Do úzkých uličiek a dostanem ich. Nie! Aha. To som nevedel. Čak oni sa vás sami pozabíjajú, tak to musíš ísť. To je najľahšia misia. A tu musíš proste slalom urobiť, hen. Takto. A takto. Haha, sám sa dopakal, si videl, sa dopakal. Proste sú debili. Tu takto vykrúžiš sa, hej. A ona búra. Easy. Nie! Nie! 30 sekúnd nie! Dymí sa. 5 sekúnd, poď beď. 4, 3, 2, 1. To čo je za taxík? It's time for Kaufman's cabs, Guardian Angel, to eat some fender. Co? Zniž hlavu. Oh, do fucka, to je ešte final boss. Final boss, počkaj, rýchle von. Kde je? Ja sa radšej nastúpim sem, na kapotu. Kde je? To je ten final boss? A títo čo? Toto čo? Haha, debilkovi auto zdali. Tak budem si ten lepší taxík, nestaral sa dymí. A takisto zrejme, jak ty predošle, easy. Už ide hen. Dobre, úloha je jasná. On je rýchlejší. Vystup si. A nemôžeš sa nechať zraziť, rýchlo hore. Do fucka. Zerviť, rýchlo, poď, prebi si. Wow, to bol whip. To už nedám viackrát, ten whip ti dám už viackrát. Nie. Zerviť ho rýchlo, no teda. Ten tupec. Konečne je tá hra so mnou. Ten tupec. Ja milujem túto horu. Jak som jej nadával, tak by to vrátil v tomto fajn, lebo som mi to, čo spravil ten tupec. Máme 5000 a ešte zdravujem 5000 denne. Výborné chlopci. Toto bol dnešný party GTAčko. Aj taký ďalší pozemek na budúce treba načiatý 50 000. Ja to nám zase v skríne. A bude to Sunshine Auto. Zase nejaké auta posraté. Ale to už akože sme skoro pri konci. Ešte 4. Parádička, ďakujem za pozretie, ak sa mačilo. Like, brzylačky, majte krásny deň. Ľudia sa aj Vivko a ha, čus! Petičky, dnes to sa jednúť a nový. Ejde mať.